Pozor na ďalší zaujímavý prienik, Lukáš Janča. Na pravom krídle, puku sa nedostal, ale ešte so svojimi spoluhráčmi, hoci aj na hranici hry so zdvihnutou hokejkou. Trošku otravovali vzduch pred Tomášom Boľom. Dubnica ale zatiaľ drží. Čisté konto, to ale nemusí platiť po tejto akcii. Vynikajúca prihrávka, je skóre otvorené. Tomás Pavel Hurtaj namieril perfektne. Po tretí či štvrtý raz top poľčiansky hráč z očí v oči dubnickému brankárovi už nezaváhal. Tak pardon, napokon to bol Lukáš Janča, ktorý sa dostal k tomu puku. A to Poľčany otvárajú skóre. Nedovolím si povedať, či zaslúžene, ale hrajú zatiaľ veľmi rozumne žochári a prináša to svoje ovocie. Vynikajúca prihrávka. Skvelé načasovaná žabka, naozaj klobúk dolu. Bol to Hurtaj, ktorý prihrával v skutočnosti. A Lukáš Janča to dostal naozaj naservírované ako v michelinskej reštaurácii a Tomáš Boľo bol v tomto okamihu bezmocný. Tak verme tomu, že zápas sa rozbehne týmto otváraním.